behanie s Yamanmi alebo na kafičku u Yamanov. Tak prvé videjko nemôže inak ako patriť späť tu ku koreňom, back to roots, a spoločne si zabehneme bosy a uvidíme, koľko nás to pustí. I said that I would come. She said that she would wait 1,000 miles and oh so far away. I hope that I was right. She knew that she was wrong, and the door was flung wide open from the anger of the storm. And these eyes are still wide open, and the dreams too hard to find when you're away. I walked into the room. There wasn't much to say. If the year gone by, you think it's yesterday. Nie z krajšieho miesta ako na lukách Patranských zabehať na boso. Podarilo sa mi krásnych 10 km za 59 minút 56 sekúnd. Nádhera, ale čo chcem povedať, že dokým som sa dostal k behaniu na boso, tak to potrvalo nejakých pár ročíkov chodení na boso. Takže odporúčam, predtým ako behať začnete, tak pochodiť nejaký ten ročík. Tak kanálík je úspešne otvorený a môžu sa diať veci.